Keď tu ďalší z série Rondokokvis, mám 4 životy, 6 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Liberia. Liberia by malo byť C-čko. Dvakrát toľko bodov, to je super, to som si ani nevšimol, by som viacej uvažoval. 4, 1 krát 2 sú 2 a deleno 2, polovička, 2 krát 3 je 6, 12, dobre. 6 krát 2 je 12, polovička je 6. Animovaný seriál je Simpsonovci. Medzi planéty slnečnej sústavy nepatrí Ceres. Božena Nemcová napísala Babičku. Môžeme získať život. Späť to sú mesiace. Červen, červenec, srpen, záži. Čiže september. Trainspotting, Danny Boyle. Plus 3 je 5, minus 3 je 6, minus 2 je 6, minus 3 je 3. 1 hodina 3600 sekúnd, 60 krát 60. Kladenie vajec, vajce rodosť. Náraz o 23. O 31. Takže najskôr to bolo naraz o 21. Potom o 31. Potom o 21. 31. Takže to nebude nejaké pravidelné. Toto je 30. 39 Nie, že to som zle počítal, naskotovo naraz o 23, potom 31, takže pribúda to vždycky 8, 39, 47, 55, to je dokopy 298, 198, tak. Chytal v bránke Dominik Hašek. Dúfam, že som si pustil nahrávanie. Áno. Živel voda, to neviem. Škorpión. Škorpión voda a lev je oheň. To zatiaľ viem. Škorpión voda. Statočné srdce, Mel Gibson. Francúzsko, Španielsko, Pyreneje. Gilles Verne, Francúz. Patron českých krajín, Svätý Václav. Slovenčina má 6 pádov, u Slovenie vypadlo. Snehulienka a 7 trpaslíkov. Poslanecká snemovňa 200. Lesa Trbolec, malá čarodenica. Rozlieje sa poupadko, pyšná princezna. Takáto tmavšia na modrú. Dobre, takáto tmavšia sa mení na modrú. Takže takto dve modré, to je tu. Potom aj na spodu, takže C-čko to musí byť. Krát toľko modov. Hlasanie. Bod Blízky východ nepatrí, India.
ktorý obrázok je rovnaký. Srdiečko tu nie je, jednotku vyhadzujeme. Nohy s chvostom. Jednotka, trojka sa vyhadzuje, zostáva 2, 4, 5, 6. 2, 4, 5, 6, teraz nieme čo pozerať. Počet tých noh, aj s chvostom. 3, 6. Tu sa mi zdá byť nejako... Idem raz na uši. 2, 4, 5, 6 zatiaľ zostávajú. Tu ako keby chyba ucho. 2, 4, 6. Uši sú. Srdce je. Paroj chýbajú. 4, 6. Uši majú. Chvost majú. Tu chýba chvost. Takže štvorka, že by... Chýbajúce číslo. Čo tu bude ako... Ako to napojiť? Môžem to napojiť takto, môžem to napojiť tu. 1, 2, 6, 15. No. Tak skúsim to napojiť naskôr tuto dole. Po štyroch číslach to potom bude. 2, 1 sú 3 a 4 je 7. Alebo sčítať tie časti dokopy. 12, 16, 17, 20, 28, 33. Horná bledá časť má 33, spodná 20, 32. Takže mi tam šla jednotka, lenže to nie je. Takže takéto nebude. Vidíme po riadkoch 3, 7, 19. Keď to dáme po 4 čísla. 10, 13, 21, naraz o 2. 20 ani 23 mi to nejde. Skúsim na túto navrch. 5 a 12 je 17. 5 a 8 je 13. 10, 14. Ani to nejako nejde. 17, 13, 14. A čo ešte môžem urobiť? No. Násobiť to. 1 krát 4, keď dám na 48. Keď to dáme takto. 48. Keď to dáme po trojiciach. 48. 48. Lenže to sme dali takto, takto. Je to 120 už. 120, to je 75. Ani to nejde. Neviem. Hlasovanie. 9. Zatiaľ neviem prečo. Normandia, Francúzsko. No. 13, 13. 8, 8. Prvý dvoch to vychádza, len tuto už nevychádza. 4, 14. 4, 14, no. Sčítať. 13, 13. 8, 8, to som taký mal byť. 4, 8. Že by polovička. 4, 8, 6. Polovička je 12, tam to na sedmičku, sedmička tu ani nie je. Má sú byť nejako 7 plus 5 je 12, 13, 13, no, odčítanie, odčítanie to mi nepomôže. 3 krát 2 plus 1 je 7. To nejde. Súčet 12, 18, 12, 18, 26, 6, 10, 16, 5, 6, 13. To nič
Zarmého neprináša. Využiť nápovedu. Trojka. Prečo, neviem. Už druhý číselný hlavolan, čo som nevyriešil. Hannah Montana, myslím, že to bola táto herečka. Futbalová súťaž. FA Cup. Hlavné mesto Indie. Nové Dili. Praotec Čech. Žip. Dinosaurus. Dve bodky. Jednotku vyhadzujeme. Kvôli oku vyhadzujeme šesku. Zostáva 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Toto tu je zlé. Zostáva 2, 4, 5. Keď špicatý chvost, zostáva 4, 5. A vlastne iba štvorka. Červená, zelená, žltá. Keď to otočím, červená, zelená, žltá. Hneď jednotka. O 10, 20, 30, 40, 50, 159. Desať kilogramov, 10 000. Asi mám nejaké slabé spojenie, to bude smola, keď mi to dá chybu. Chvíľu ešte počkám. Dobre, uznalo mi to. Ale aj tak asi ukončím. Dobre, končím.